teraz je možno, že čas sa posunúť už k prvému bloku našej konferencie, ktorý nesie názov Sociálne podnikanie ako strategický nástroj regionálneho rozvoja. A je demonštráciou toho, čo bolo spomenuté v úvodných slovách o tom, že v tomto prvom bloku sa pokúsime prepojiť globálne s lokálnym. Takže náš prvý blok začína príspevkom expertky OECD, pani Melis Aslan, ktorá je senior expertka pre verejné politiky a ekonomka oddelenia pre sociálnu ekonomiku a inovácie, ktorá bude hovoriť práve o šírke témy sociálnej ekonomiky a prinesie príklady nielen z krajín Európskej únie, ale aj z zaoceánskych krajín, alebo teda krajín mimo Európy, čo môže byť, možno, že na prvý pohľad sa môže znať ako veľmi vzdialené, ale myslím si, že pri hlbšom premyslení ako aj veľmi inšpiratívne. Teraz nastal čas pre pani Melis Aslan. Melis, floor is yours. Thank you. Ďakujem veľmi pekne a som naozaj veľmi rada, že sa k vám môžem pripojiť z Paríža. A dám vám chvíľočku, ak by ste náhodou potrebovali slúchadla, lebo budem hovoriť po anglicky, takže možno budete potrebovať tlmočenie. Takže pani veľvyslankyňa, pán podpredseda Pál a tiež aj pani riaditeľka Uváriová, ďakujem vám veľmi pekne za toto milé pozvanie a ďakujem, že ste pozvali sem náš tím sociálnej ekonomiky z OECD a ďakujem, že máme možnosť porozprávať sa s odborníkmi na sociálnu ekonomiku na Slovensku. Chcem vám povedať, čo robíme v OECD na to, aby sme rozvíjali ekosystém sociálnej ekonomiky. Takže dnes myslím, že môžem povedať úspešne, že môžem spustiť alebo začať túto diskusiu a vysvetliť, ako sociálna ekonomika prospieva regiónom. Takže na základe príkladov z rôznych členských štátov OECD. Takže z toho budem vychádzať, ukážem vám zo pár slajdov, prehrám, ak mi dovolíte. Lebo vždy je lepšie aj vidieť tie veci, o ktorých sa práve rozprávame. Dáva nám to lepší obraz. Takže dúfam, že už vidíte moje slajdy a teraz zhruba poviem, o čom budem hovoriť. OECD má špecifický tím pre sociálnu ekonomiku a podnikanie a toto je téma, na ktorej pracujeme už takmer 3 dekády. A keď sme začali, samozrejme, bolo to také skôr výnimočné, teraz sa pomaličky dostáva do mainstreamu, stáva sa to takým pilierom, ktorý sa zdá, že prináša množstvo pozitívnych vecí, nielen z hľadiska sociálnej inklúzie, ale aj z oblasti zisku a finančných benefitov. Takže na začiatok by som chcela povedať, že potrebujeme mať dobré prostredie na to, aby sme mohli otvárať podniky, aby sa mohli realizovať, pretože vieme, že prinášajú množstvo pozitívnych vecí pre rôzne sociálne a ekonomické ciele. A posledných 10 rokov sme videli veľký záujem o túto tému a majú záujem o ňu rôzne témy z celého sveta. Takže chvíľu budem hovoriť o tom, že čo to je a prečo je to zaujímavé pre rôzne krajiny. Takže práve sme sa dozvedeli, alebo sme počuli, aké čísla sú v Európskej únii v tejto oblasti. Je pravda, že sociálna ekonomika v Európskej únii predstavuje viac ako 6% zamestnanej populácie, takže naozaj to už nie je len taká malá časť európskej ekonomiky. Tieto čísla nám ukazujú dôležitosť a podiel celkové a jej celkový príspevok sociálnej ekonomiky, celkovej národnej ekonomike. Ale netýka sa to len Európskej únie, týka sa to aj iných krajín, ktoré majú záujem o toto. Napríklad v Mexiku sociálna ekonomika tvorí zhruba 10% všetkých pracovných miest a zhruba 1,6% celkového HDP. Ak sa pozrieme na Kanadu, tam je to tiež veľmi dôležité, vrátane všetkých organizácií, ktoré sa zapájajú do toho a máme tu dokonca až 15,3% zamestnancov práve v tejto oblasti. V Kórei napríklad vidíme tiež rastúce čísla, keď sa pozrieme na sociálne podniky a družstva, takže vidíme tie čísla na slajdoch a budem hovoriť o týchto príkladoch z jednotlivých krajín, ako využívajú tento priestor na lokálny rozvoj. Ale zo pár takých ukážok, ak by som vám mohla dať. Mali sme dotazník v rámci 34 krajín v roku 2023
A čo sme sa snažili spraviť je, že chceli sme mať kvantitatívne informácie o veľkosti tej sociálnej ekonomiky, koľko prispieva k zamestnanosti, aké je tam rozdielne podľa rodu a tak ďalej. Ale samozrejme, že tie čísla, ktoré budete vidieť na obrazovke, sa týkajú jednotlivých krajín, čiže tu nejde o nejaké porovnanie rôznych krajín, pretože v každej krajine, čo sme spravili, bolo to, že sme sa držali destinácie alebo tých jednotlivých vlastne rámcov sociálnej ekonomiky, ktoré daná krajina už má. Takže dokonca aj niektoré krajiny, ktoré sú úplne vedľa seba, môžu mať rôzne výsledky na poli sociálnej ekonomiky. Ale je veľmi dôležité, aby sme porozumeli vlastne tým číslam. Ak sa teda pozrieme na krajiny ako napríklad Belgicko, Francúzsko, Kanada alebo Mexiko, tak vidíme, že vyše 10% zamestnanosti je v rámci sociálnej ekonomiky. V iných krajinách máme rozdiely naozaj veľké, napríklad v Luxembursku je to 4%, v Bulharsku je to len 1%. Samozrejme, tieto čísla, ako som spomenula, sú z roku 2023 a v Bulharsku a Rumunsku sme teraz videli veľký nárast, čo sa týka počtu subjektov sociálnej ekonomiky. Takže myslím, že môžeme naozaj povedať, že vidíme rastúci trend a vidíme, že je to čoraz dôležitejší komponent ekonomiky všade po celom svete. Čo je tiež veľmi dôležité je, že v porovnaní, keď porovnáme celkové zamestnanie v krajine, tak vlastne ženy mali takmer vždy vyššie čísla, vyššiu prítomnosť sociálnej ekonomike všade okrem Mexika. To znamená, že vyše 60% vo väčšine krajín a v niektorých dokonca vyše 70% pre tej pracovnej sily sociálnej ekonomike tvoria ženy. To sa možno dá vysvetliť tým, že subjekty sociálnej ekonomiky sa viacej zameriavajú na to, aby mali zamestnávanie aj žien a subjekty sociálnej ekonomiky, čo o chvíľku uvidíme, fungujú v sektoroch, ktoré niektorí zvykli nazývať, že také ženské zamestnania, čiže to sú napríklad sociálna starostlivosť, vzdelávanie a to sú vlastne sektory, ktoré tradične teda zamestnávajú veľké množstva žien. Takže aj preto môžeme povedať, že sociálna ekonomika väčšinou teda je prevádzkovaná v sektoroch, kde tie ženy majú vyššiu mieru zamestnania ako muži vo všeobecnosti. A toto samozrejme má potom aj priamy vplyv na vlastne posilňovanie postavenia žien v zamestnaní. Keď sa pozrieme na sektory sociálnej ekonomiky, tak vidíme, že naozaj sociálna ekonomika funguje vo všetkých alebo v mnohých sektoroch, či sú to sociálne služby, zdravotníctvo, vzdelávanie alebo kultúra. Ale keď sa pozrieme na tie subsektory, tak teda sociálne služby, ktoré zahŕňajú aj pracovné služby práce, hlavne napríklad pre znevýhodnené skupiny, potom teda to spomína zdravotníctvo, školstvo a kultúra, komunikácia či rekreácia. To sú tie sektory, kde naozaj sociálna ekonomika má ten najvyšší podiel. Už som spomenula, že máme viac a viac takých otázok od našich členov, že ako môžeme lepšie podporiť sociálnu ekonomiku. Máme vlastne odporúčanie OECD, máme akčný plán EÚ pre sociálnu ekonomiku a rôzne odporúčania a sú to vlastne dokumenty, ktoré môžu podporiť túto agendu. Taktiež vidíme množstvo národných stratégií z rôznych krajín. Tu vidíme len taký naozaj nie vyčerpávajúci zoznam tých stratégií, čiže máme stratégiu v Poľsku, v Brazílii, v Bulharsku a taktiež vidíme aj nejaké rámcové zákony a to sú zákony, ktoré naozaj uznávajú sociálnu ekonomiku ako akýsi veľký rámec, ako akýsi priestor a ten zákon potom hovorí o tom, že ktoré subjekty patria do tohto sektora. Čiže vidíme tu množstvo príkladov z národnej úrovne, napríklad z Francúzska či Grécka, ale taktiež máme aj nejaké regionálne rámce. Napríklad v Belgicku máme rámcový zákon pre región Valónia a taktiež napríklad v Kanade, v Quebecu.
Na čom si teda zakladáme tú našu prácu v rámci OECD, sú naše odporúčania. Tieto odporúčania sa vlastne pokúšajú nejako štrukturalizovať a zarámcovať sociálnu ekonomiku na 9 stavebných blokoch. Čiže pozeráme sa na to, čo je dôležité mať na pamäti, keď navrhujeme nejaké politiky v oblasti sociálnej ekonomiky a snažíme sa ubezpečiť, aby sme dobre rozumeli všetkým týmto 9 stavebným blokom, či už ide o inštitucionálne zriadenie, po dostupné právne mechanizmy, napríklad fiškálne, alebo teda finančné mechanizmy, taktiež aj napríklad produkciu a zber dát, ale napríklad aj podpora v podstate tej sociálnej ekonomiky ako takej. A dnes by som sa chcela zamerať na to, prečo je sociálna ekonomika dôležitá pre regionálny rozvoj. Keď sa pozrieme trošku na kontext, tak vidíme, že aj odporúčania Rady EÚ a taktiež odporúčania OECD majú nejaké prelínajúce sa zameranie na to, aby sme mali špecifický bod od toho vnútroštátneho až po nejaký regionálny level alebo úroveň. A chceme mať v podstate inštitucionálne zriadenie či nastavenie, v rámci ktorého sa jednotlivé subjekty budú koordinovať, budú spolupracovať na všetkých úrovniach, aby sa podarilo vyvinúť úspešný ekosystém, keďže naozaj vieme, že ten sektor sociálnej ekonomiky začína od dola, od tej najnižšej úrovne, od tej miestnej. Práve preto vidíme, že regionálny rozvoj a sociálna ekonomika naozaj idú ruka v ruke. Prečo to je? Samozrejme, sociálna ekonomika má naozaj silné zameranie na sociálny ekonomický kapitál. To znamená, že čo sa týka porozumenia tohto kapitálu sociálnej ekonomiky v jednotlivých územiach, tak máme veľmi dobré prepojenie s jednotlivými aktivitami tejto sociálnej ekonomiky. Väčšina subjektov sociálnej ekonomiky sú malé a stredné podniky, majú väčšinou tak do 10 ľudí, väčšinou sa venujú sektorom, kde sa komerčný alebo teda súkromný sektor až tak nechce zapájať. A teda toto je taká veľká perspektíva ich prevádzkych fungovania. A vidíme tie rôzne štruktúry vedenia, kde je dôležité, aby všetky zainteresované strany boli pri stole, keď sa robia nejaké rozhodnutia, pretože to je naozaj kľúčové pre efektívny aj regionálny rozvoj. A keď sa zameriame na v podstate rozširovanie sociálnej ekonomiky aj v rámci odporúčaní OECD, tak vidíme, že sa to veľa prelína aj s rozširovaním kompetencií v rámci regionálneho rozvoja. Sociálna ekonomika alebo politika sociálnej ekonomiky sa rozvíja aj spolu s rozvojom regiónu ako takého. Prečo teda sociálna ekonomika má takúto dôležitú úlohu pri posilňovaní regionálnej odolnosti a atraktívnosti? Čo vidíme v takých veľkých úspešných príkladoch je, že vždy sa začína v malom, aby sme odpovedali na nejakú konkrétnu výzvu v danom regióne, či už je to nezamestnanosť alebo niečo iné, a vlastne tam tie aktivity sa zamerajú na tú konkrétnu potrebu a potom tie aktivity sa rozrastajú a pomáha sa tým pádom regiónu, aby diverzifikoval svoje zdroje. Keď sa pozrieme na tie napríklad krízy, ktoré sme videli nedávno, ako treba pandémia covidu, tak sme videli, že tam došlo ku kríze v oblasti zdravotníctva a sociálnych služieb, ale napríklad keď sa pozrieme aj na finančnú krízu v roku 2008 naprieč Európskou úniou, tak v podstate táto sociálna ekonomika bola akoby jediná, ktorá nepotrebovala nejakú takú masívnu pomoc v tomto. A vždy, keď vidíme nejaké krízy, tak nevidíme až také veľké fluktuácie, až také veľké kolísanie v rámci sektora sociálnej ekonomiky. A samozrejme, oni dokážu vytvoriť práce, ktoré majú vyšší sociálny dosah, čiže stále majú samozrejme ten prvok, čo sa týka inklúzie na pracovnom trhu,
čo sa týka zamestnávania napríklad vylúčených skupín a týmto spôsobom sa stávajú aj dobrým partnerom pre verejný sektor, pretože robia dôležitú prácu, čo sa týka presadzovania zamestnávania takýchto skupín. Samozrejme, dnes je to niečo, s čím pracujeme veľa a to je zameranie na zamestnanosť v miestnych oblastiach. V mnohých regiónoch vlastne počujeme, že máme chýbajúce služby, chýbajúce pracovné príležitosti a subjekty sociálnej ekonomiky tým, že si vlastne tie svoje aktivity riešia na istom miestnom území, na lokálnom území, tak prispievajú aj k riešeniu týchto problémov. Práve preto tá sociálna ekonomika je veľmi dôležitá pre regionálny rozvoj a prečo sa takto navzájom doplňajú. A samozrejme, toto si vyžaduje aj určité zdroje zo strany regiónov. Je veľmi dôležité uznať, že tá národná a regionálna úroveň musí uznať teda dôležitosť sociálnej ekonomiky. Musíme tam mať nejaké kompetencie, legislatíva, nastavovanie stratégie a taktiež aj podpora spolupráce. A taktiež je potrebné porozumieť sociálnej ekonomike a vytýčiť si ju ako strategickú prioritu v akčnom pláne a samozrejme venovať tomu aj nejaké ľudské a finančné zdroje. Toto sú v podstate také naozaj umožňovače tej sociálnej ekonomiky. Ako teda politika dokáže pomôcť rozvoju sociálnej ekonomiky v regiónoch? Prečo sa veľa zameriavame na regióny a na mestá a obce, je, že oni majú isté atribúty, ktoré nie vždy sú prezentované na národnej úrovni. V prvom rade regióny sú také uzavretejšie komunity a sociálna a vlastne sú to väčšinou také prvé zastávky, kde sa vlastne sociálne teda podniky zastavia, keď chcú komunikovať so štátom. Čiže môže mať tieto národné plány, ale pokiaľ sa to nepretaví do priorít jednotlivých aktérov na regionálnej úrovni, tak potom to väčšinou zostáva na úrovni akčných plánov, ktoré skončia niekde v šuflíku a nič sa s nimi nerobí. Regióny majú tiež prístup k strategickým nástrojom, ako viete, verejné obstarávanie alebo prístup k financovaniu. Toto sú veľmi dôležité aspekty pre rozvoj sociálnej ekonomiky a tie väčšinou majú v rukách práve miestne či regionálne entity. Taktiež keď sa pozrieme na zakladanie klasterov alebo poskytovanie podpory, nejakej obchodnej podpory, tak to je niečo, kde miestne orgány môžu experimentovať s rôznymi sieťami, môžu robiť pilotné projekty a pomôcť prepájať sociálnych aktérov, sociálnej ekonomiky teda. Dávam ešte zo pár príkladov, ako to funguje na regionálnej úrovni v rôznych kategóriách podpory, dajme tomu. Keď sa zameriame na legislatívu, tak to je samozrejme veľmi špecifické, lebo keď chceme, aby existovali nejaké regionálne zákony sociálnej ekonomiky, tak na to musí mať región kompetenciu a väčšina krajín to takto nemá nastavené. Ani v EÚ a teda ani vo všeobecnosti v OECD krajinách to tak nebýva, ale vidíme tu taký zaujímavý príklad z Talianska, čiže tam máme tú federálnu štruktúru a vidíme, že regióny môžu mať svoj vlastný zákon a majú ho, svoj vlastný zákon o sociálnej ekonomike. Čiže existuje aj zákon na vnútroštátnej úrovni, ale teda existujú potom aj také drobnejšie zákony, ktoré sú špecifické pre jednotlivé regióny tejto krajiny, ktoré rozoznávajú rôzne napríklad typy aktérov, typy subjektov, rozoznávajú rôzne oblasti politiky a strategické oblasti, ktoré sú potrebné na rozvíjanie. V mnohých ďalších krajinách existuje nastavovanie stratégie na regionálnej úrovni. Napríklad v Španielsku vidíme množstvo regiónov, ktoré si vyvíjajú svoje regionálne stratégie, aby porozumeli tým hlavným pilierom politiky a samozrejme opäť budujú na nejakej národnej stratégii,
ale čo sa týka napríklad, oni si možno povedia, že aké máme plány na najbližšie 3 roky v našom regióne, aby sme podporili sociálnu ekonomiku, kde vidíme, že by tá sociálna ekonomika mohla zohrávať nejakú rolu, takže to je ďalší aspekt, kde regióny môžu hrať svoju úlohu. Čo sa týka financovania a budovania kapacít, tak myslím, že vidíme úspešné príklady viacerých regiónov vo všetkých krajinách. Napríklad, čo sa týka financovania, využijem príklad Poľska, ktoré si založilo podporné centrum pre sociálnu ekonomiku, tzv. OVES, podporuje veľmi dobrú spoluprácu, je financované zo štrukturálnych fondov a založili tieto lokálne podporné centra pre sociálnu ekonomiku, ktoré poskytujú finančnú podporu, ale aj budovanie kapacít pre jednotlivé entity, takže napríklad môžu poskytovať granty alebo finančnú podporu v jednotlivých regiónoch, ale tiež môžu pripravovať rôzne informačné programy. Takže čo sa týka budovania kapacít, myslím si, že región, ktorý je veľmi dobrým príkladom na ilustrovanie tohto, čo sa týka týchto centier sociálnej ekonomík, na podporu networkingu a budovanie infraštruktúry pre sociálnu ekonomiku, to je napríklad Slovenská republika, pretože naozaj sociálna ekonomika prináša veľa celkovému hospodárstvu, takže a zároveň poskytuje zaujímavé služby, ktoré neposkytujú iní. Podobne ako ďalšie mainstreamové podniky, ale predsa len majú inú pridanú hodnotu a v konečnom dôsledku ale potrebujú podporu na to, aby dokázali rásť a aby dokázali zvýšiť svoj dopad. A čo sa týka našej diskusie s inými krajinami, zvykneme zabúdať, že entity sociálnej ekonomiky tiež poskytujú služby a tovary na rôznych miestach, takže tiež sú to vlastne obchodné entity, ktoré potrebujú ten ľudský kapitál, obchodnú podporu a podobne na to, aby dokázali rásť, rozrastať sa a rozširovať svoju prevádzku. A teraz by som sa chcela zamerať na viacero krajín, len na to, aby som vám ukázala taký trošku hĺbší prienik do sociálnej ekonomiky a politík týkajúcich sa sociálnej ekonomiky. Takže Španielsko, ako som už spomínal, je jedna z krajín, ktoré môžeme považovať za najrozvinutejšie v oblasti ekosystému sociálnej ekonomiky. Naozaj majú vynikajúcu inštitucionálnu podporu a inštitucionálny rámec, ale tiež treba povedať, že Španielsko má autonómne komunity, ktoré môžu mať legislatívy a stratégie pripravené priamo pre seba, pre jednotlivé regióny, takže toto je jedna z tých krajín, kde regióny majú najväčšiu moc a kompetencie operovať v oblasti sociálnej ekonomiky, takže môžu si príjmať regionálne zákony ohľadom sociálnej ekonomiky, napríklad Kanárske ostrovy, Aragón, Leviora napríklad, alebo ďalšie regióny, ktoré majú svoje vlastné regionálne rámce a zákony, čo sa týka sociálnej ekonomiky. A tiež keď sa pozrieme na celoštátnu štruktúru, vždy vidíme, že existuje nejaké oddelenie pre rozvoj sociálnej ekonomiky. A na regionálnej úrovni sú buď súčasťou ako keby oddelení práce, alebo môžu zapadať aj pod iné, napríklad pod nejaké iné štruktúry, ale vrátane tej regionálnej štruktúry vždy je dedikovaný tým, ktorý pracuje len na sociálnej ekonomike. Takže prijímajú sa regionálne akčné plány na podporu tohto sektoru. Máme príklady, napríklad Castilla Mancha, ale aj v ďalších regiónoch Aragonu napríklad. A čo sa týka podpory finančnej, tak vždy je pripravená štruktúra na inštitucionálnej úrovni, takže regióny dokážu poskytovať podporu jednotlivým sociálnym podnikom prostredníctvom ich vlastných rozpočtov, čo samozrejme je súčasťou národnej stratégie a dostávajú na to prostriedky regióny z národného rozpočtu. Napríklad v Aragone majú pre tieto účely vyhradený špeciálny fond. Čo sa týka Kanady, tak to je trošku ďalej, ale vidíme, že Quebec je taký región, ktorý naozaj v tejto oblasti veľmi pokročili. Majú legislatívny rámec, majú svoj vlastný zákon na podporu sociálnej ekonomiky. Je to zaujímavý prípad, pretože v Kanade nemáme národný zákon o sociálnej ekonomike, ale regionálny zákon existuje. Takže nemusíme tu mať taký prípad, že najprv to musí byť na národnej úrovni a potom na regionálnej. Máme množstvo príkladov po svete, kde práve regióny a municipality prichádzajú s vlastnou iniciatívou v tejto oblasti. A čo sa týka koordinácie jednotlivých politík, pripravili si takú zastrešujúcu organizáciu, ktorá zastupuje sociálnu ekonomiku a vláda spolupracuje veľmi úzko s týmito fokálnymi bodmi a s ich predstaviteľmi.
A tiež potom vláda má pre Quebec akčný plán pre oblasť sociálnej ekonomiky, ktorý veľmi jasne dáva najavo, aké sú priority pre daný región v oblasti sociálnej ekonomiky. A podobne to aj ako v Poľsku a v Španielsku sú tu aj také regionálne kontaktné body na regionálnej úrovni. Sú predstavitelia sociálnych podnikov, ktorí koordinujú všetky aktivity spolu s vládou. Takže toto je veľmi dôležité, že sa spájajú sa tu regionálne štruktúry, municipality, ďalšie komunitné združenia, organizácie plus národná úroveň a pripravuje sa tak sieť pre sociálne investovanie a sociálne inovácie, čo je pomerne dobre rozšírené v Kanade a dobre rozpracované v Kanade, ale to nie je len akože myslené len, že pre sociálne podniky, ale že pripravuje sa aj dlhodobý kapitál, ktorý potom môžu investovať do projektov, ktoré sú také, dajme tomu, pozerajú sa do budúcnosti, že môžu ako keby experimentovať s rôznymi aktivitami. A opäť vás zoberiem do ďalšej krajiny, na iný koniec sveta, tentokrát vás zoberiem do Korei. Poďme sa pozrieť na ňu. Korea momentálne robí veľmi zaujímavé veci na národnej úrovni pre sociálnu ekonomiku, ale zamerajme sa teraz na mesto Seoul, ktoré je historicky veľmi zaujímavé. Tam vidíme, že sa to mesto menilo vo všeobecnosti. To znamená, že prvnež sa vytvoril národný rámec, oni mali svoje vlastné nariadenie o sociálnej ekonomike a poverilo mesto pripravovať politiky na podporu sociálnej ekonomiky. Takže je veľmi dôležité, aby sme mali nejaký dokument alebo nejaký záväzok, ktorý dáva mandát mestu alebo regiónu na to, aby si pripravili politiky na podporu sociálnej ekonomiky. A na základe toho sa to môže potom ďalej zlepšovať a požiadať aj vládu na to, aby implementovali tieto politiky. Takže je veľmi dôležité mať takýto dokument, ako som povedala, čo zaväzuje mesto, aby periodicky aktualizovali svoje plány v oblasti sociálnej ekonomiky a pripravili tiež aj také centrum sociálnej ekonomiky, ktoré nepripravila len vláda, ale mali sme tu taký PPP projekt, teda spolupráca súkromného a vládneho sektoru na podporu sociálnej ekonomiky a sociálnych podnikov. No a na základe toho mesto zo svojho vlastného rozpočtu, municipálneho alebo mestského rozpočtu, podobne ako v Kanade, podporuje sociálnu ekonomiku a sociálne podniky cez napríklad verejné obstarávanie prostredníctvom podpisovania kontraktov a ďalších grantových programov. Takže keď sa s odstupom teraz pozrieme na Európsku úniu alebo na európsky priestor, vidíme, že máme rôzne mechanizmy, ktoré nám pomáhajú pracovať s danými špecifikami daného priestoru. Či tu máme na národnej, alebo regionálnej, alebo lokálnej úrovni. Čiže keď sme vykonali analýzu v EÚ minulý rok, že čo je k dispozícii z hľadiska týchto koordinačných orgánov v Európskej únii, videli sme, že 13 z 27 štátov majú koordinačné orgány, takže ešte stále je veľa roboty pred nami. Zvyčajne tieto orgány sú ako napríklad také poradné orgány, alebo ako v Poľsku, alebo v Francúzsku, alebo v Slovinsku napríklad existuje Rada pre sociálnu ekonomiku, spájajú rôzne ministerstvá, nie len priamo tí, ktorí sú zodpovední za sociálnu ekonomiku, ale aj všetkých tí, ktorých aspoň z časti majú záujem na sociálnej ekonomike a naplňanie ich priorit, spájajú aj akademikov, aj regionálnych reprezentantov, aj obchodníkov a spolu diskutujú o tom, čo ich daný priestor potrebuje, akú potrebujú podporu z vládnej úrovni, čo dokážu urobiť na lokálnej úrovni a podobne. Takže tieto rady alebo komisie sú veľmi dôležité a ak neexistujú, tak napriek tomu, ako na Slovensku máme pracovné skupiny. Takže aj pracovné skupiny sú veľmi dôležité, že spájajú rôznych stakeholderov, ktorí môžu komunikovať o rôznych otázkach sociálnej ekonomiky a zamestnania. A tiež máme napríklad rôzne koordinačné siete, napríklad vo Francúzsku, ktoré je pomerne decentralizované, čo sa týka sociálnej ekonomiky. Vo Francúzsku vidíme siete jednotlivých hráčov, ktorí podporujú sociálnu ekonomiku. Majú stretnutia, ktoré sa týkajú len sociálnej ekonomiky. A podobná štruktúra je v Taliansku, v Trentíne,
to je taký okrúhly stôl, v Španielsku máme tiež takú rádu pre sociálnu ekonomiku, takže aj na národnej úrovni alebo na lokálnej úrovni existuje štruktúra, kde sa stretávajú sociálne podniky a jednotliví stakeholderi a hráči, ktorí sú dôležití, čo podporuje rast daného priestoru. A teraz by som to chcela tak zhrnúť, čo sa týka orientácie politik pre regionálny rozvoj sociálnej ekonomiky. Samozrejme, toto vyplýva z toho, že rozumieme špecifika daného priestoru alebo daného regiónu a chceme ho využiť v sociálnej ekonomike, aby sme mali synergický rozvoj a bavíme sa tu o národnej, lokálnej a mestskej úrovni. Je veľmi dôležité, aby sme tu mali nejaký taký fokálny bod, ktorý sa stará o jednotlivé sociálne podniky, ktoré keď potrebujú pomoc, vedia, na koho sa majú obrátiť. Takže je veľmi dôležité, aby sme mali aj lokálne a regionálne stratégie, ktoré jasne pomenujú, čo je to sociálna ekonomika. Je dôležité mať koordinačné mechanizmy, okrúhle stoly, pracovné skupiny a tak ďalej. Ale tiež musíme pochopiť, že iniciatívy na podporu zdieľania vedomostí, ako je táto napríklad akcia, na ktorej sme teraz, pretože v Európskej únii máme rôzne prístupy k rozvoju sociálnej ekonomiky a vždy, keď máme nejaké podujatia na úrovni OECD, keď pozveme ľudí z rôznych vlád a regiónov a Slovensko sa aktívne zúčastňuje týchto stretnutí, tak vidíme, že vznikne množstvo priestoru, kde sa jednotlivé regióny od seba učia, ako podporovať sociálnu ekonomiku. Takže čo si myslím, že je veľmi dôležité, čo môžete u nás nájsť, máme taký návod alebo taký nástroj, ktorý sme pripravili a obsahuje naše odporúčanie, je to open access, je to online zdroj a pripravili sme tu také základné stavebné bloky a tie odporúčania pre sociálnu ekonomiku pre rôzne krajiny a rôzne regióny. Takže ak chcete vedieť, čo sa deje v iných krajinách a v verejnom obstarávaní a aké sú naše odporúčania v oblasti sociálnej ekonomiky, môžete využiť tento nástroj, môžete sa na ňu pozrieť a zistiť, ako jednotlivé členské štáty pripravujú politiky na to, aby podporili tieto odporúčania na sociálnu ekonomiku. A samozrejme máte aj našu stránku, kde môžete nájsť všetky zdroje, ktoré sú všetky verejné, sú k dispozícii všetkým. A samozrejme máme množstvo tam dát a rôznych tematických prioritných oblastí, ako napríklad obehové hospodárstvo, digitalizácia napríklad, zamestnávanie žien prostredníctvom sociálnej ekonomiky, podpora sociálnych podnikov vo všeobecnosti a tak ďalej. Takže vždy pozývame alebo tak podporujeme našich účastníkov seminárov, aby si na stránku, aby si to pozreli a samozrejme kedykoľvek sa nám môžete ozvať. Veľmi nás teší, keď môžeme komunikovať s lokálnymi autoritami, s lokálnymi predstaviteľmi, aby sme lepšie pochopili, že čo potrebujeme na regionálnej úrovni, aby sme lepšie dokázali podporiť sociálnu ekonomiku. Takže ďakujem vám veľmi pekne za toto milé pozvanie. Bolo skvelé s vami hovoriť, rada som vám predstavila, čo robíme na OECD a teraz by som skončila a ak máte nejaké otázky, tak veľmi rada odpoviem. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi to viaže. Môžem? Melis, veľmi pekne ďakujeme my vám za naozaj skvelý prehľad situácie, ktorá je vo svete a veľmi pekne ďakujem špeciálne za upozornenie na dôležitosť regionálnej úrovne riadenia, ktorá myslím si, že je niečo, čomu by sme sa aj na Slovensku mali trošičku viac venovať. A Banská Bystrica je naozaj opäť tým pionierom, ktorý ponúka inšpiráciu nám všetkým. V slajde nevidím, pravdu povediac, konkrétne otázky ohľadom vašej prezentácie, ale máme tu niekoľko komentárov alebo niekoľko možno, že zamyslení. Začnem takými technickými vecami. Dobrý deň, prosím vás, je nejaký odporúčaný portál na nadviazanie medzinárodných partnerov v sociálnej ekonomike? Myslím si, že vaša iniciatíva môže ponúknuť veľa informácií ohľadom strešných organizácií a regiónov. Je tak?
Yes, indeed. Áno, áno, presne tak. To, čo zvykneme robiť cez tento náš toolkit, teda súbor nástrojov, a tiež máme v OECD neformálnu skupinu partnerov, tam je súčasťou aj Slovensko, takže my vlastne dávame dokopy všetkých členov OECD dvakrát do roka, aby sme prediskutovali, aké sú priority na medzinárodnej úrovni, aké riadenie alebo správa, aké politiky možno uplatniť, aby sme vlastne zlepšili to prostredie. Takže máme takúto medzinárodnú skupinu expertov. Máme ten už spomínaný toolkit, kde dávame dokopy vlastne rôzne príklady z iných krajín a taktiež máme množstvo webinárov a rôznych iných podujatí, kde spájame aktérov sociálnej ekonomiky. A na úrovni EÚ tak samozrejme viem, že tam je tiež expertná skupina, kde sa veci diskutujú na takej vyššej úrovni, čo sa týka, že kam môžeme ísť s tou sociálnou ekonomikou, ale taktiež sú tam rôzne pracovné skupiny, ktoré sa pozerajú na vlastne dosah alebo na dáta sociálnej ekonomiky a taktiež napríklad máme Európsku sieť sociálnej ekonomiky. Táto sieť robí naozaj množstvo práce v oblasti sociálnej ekonomiky. Taktiež Reves je veľmi zaujímavá sieť. Je to sieť regiónov a európskych miest a regiónov a teraz sa zameriavajú v podstate na regionálne a miestne orgány alebo miestnych aktérov sociálnej ekonomiky. Čiže naozaj existuje množstvo takýchto štruktúr, ktoré spájajú množstvo ľudí na tej miestnej, regionálnej, ale aj vyššej úrovni. Yes, áno, veľmi pekne ďakujem. Myslím si, že tieto strešné organizácie môžu byť aj skvelou platformou na vyhľadávanie partnerstiev. Je len technické dopovedanie. Myslím si, že aj Inštitút sociálnej ekonomiky asi pred 2 rokmi vydal takú krátku brožúru o situácii v Poľsku, Čechách, Maďarsku, na Slovensku práve s cieľom vyhľadávania partnerov. To si myslím, že je dostupný dokument na stránke ISE a takisto je skvelá web stránka, ktorú ponúka Európska komisia, Social Economic Gateway. Ak sa nemýlim, cez prestávku skúsime nájsť, takže myslím si, že to je tiež skvelá platforma na vyhľadávanie partnerstiev. Máme tu ale viacero otázok ešte. Melis, myslím si, že jedna z tých relevantných, ktoré sa týkajú teba, sa týka otázky, či OECD sa zaoberalo odhadom dopadu umelej inteligencie na sociálnu ekonomiku, alebo teda na pracovné pozície vytvorené v sociálnej ekonomike. To je veľmi nová téma. Má OECD nejakú štúdiu alebo nejaký zámer sa tejto téme venovať? To je veľmi dobrá otázka. V podstate áno, v najbližších 3 rokoch je presne AI jedna z tých tém, na ktoré sa budeme zameriavať. Už sme mali nejaké štúdie, ale tie sa konkrétne zameriavali na družstvá, na platformy a tam sme sa pozerali na tie také novovznikajúce modely, kde máme vlastne digitálne družstvá, ale napríklad hovoríme o napríklad Airbnb, a takýchto platformách, ktoré fungujú ako družstva, lebo tam máme napríklad upratovacie služby, prepravu a tak. Čiže máme už také 2 štúdie o tom, že ako tieto platformy a tieto družstva platformiem v podstate spolupracujú s miestnym rozvojom a taktiež miestnym pracovným trhom. To vám tiež môžem zazdieľať a do budúcna sa pozeráme na to, že ako bude tento dosah, alebo ako bude AI vlastne, aký bude mať dosah na sociálnu ekonomiku. Toto bude vlastne o také 2 roky neskôr, lebo ešte sme iba začali pracovať na tej štúdii. A ďalšia dôležitá vec, záležitosť, ktorej sa venujeme, a to bude spustené 2. júna, je, že sa chceme pozrieť na to, ako subjekty sociálnej ekonomiky pracujú s vlastne službami verejnej zamestnanosti po celom svete. Tuto pokrývame vyše 100 krajín a budeme sa pozerať aj na to, akú rolu v tom má digitalizácia. A možno jedna vec, ktorú si môžete z tohto odniesť, je, že téma, ktorá nám pripadá dôležitá a ešte nebola zohľadnená, je, že využitie AI pre vlády, pretože vlastne subjekty sociálnej ekonomiky zatiaľ nevyužívali vlastne AI, čo sa týka nejakého riadenia alebo nejakej správy. Čiže určite je zaujímavé pozrieť sa na to, že
ako môže byť práve umelá inteligencia využitá na to, aby pomohla správe alebo riadeniu sociálnych podnikov. Takže toto bude pre nás taká téma. Skvelá správa a myslím si, že obrovská práca pred vami. Máme tu ďalšiu otázku, alebo skôr komentár, týkajúci sa hodnotenia úspešnosti regionálneho rozvoja, či by nebolo vhodnejšie namiesto HDP viac sledovať ukazovatele blahobytu, ako je napríklad index lepšieho života. Myslím, že s tým sa nedá nesúhlasiť. Myslím si, že OECD v tejto téme aj mala nejaké iniciatívy, ak si dobre pamätám. Myslím, že merala nejakú kvalitu života. Nepamätám si úplne presne. Neviem, Melis, či vieš k tomu niečo povedať? Jasné, určite. Je to niečo, čo voláme tzv. Center. Pozeráme sa teda na index lepšieho života. Snažíme sa čo najviac kvantifikovať vlastne niečo takéto, aj keď samozrejme akési blaho alebo blahobyt sa nedá úplne takto kvantifikovať, ale identifikovali sme, že blahobyt komunít je určite veľmi relevantný pre naše témy. Máme teda aj príručku, kde sa pozeráme na rôzne ukazovatele toho, ako môžeme merať a sledovať vlastne blahobyt a čo sa týka práce do budúcnosti, tak to prepájame aj so sociálnymi investíciami a financiami alebo financovaním, takže budeme spolupracovať aj v rámci tejto témy a naše centrum sa pozerá na to, ako môžeme prepojiť tieto merania aj na napríklad, že lepší prístup k financovaniu pre aktérov sociálnej ekonomiky, pretože čo je veľmi dôležité je, že máme sociálne vplyvy, ktoré dosahujú istý kapitál vlastne po istom čase. Nemôžu po jednom roku už ukazovať nejaké skvelé výsledky. A vlastne subjekty sociálnej ekonomiky potrebujú trošku iné časové rámce, aby sme porozumeli, že čo vlastne, aký je ten vplyv, ktorý takéto podniky vlastne dosahujú a to budeme tiež prepájať. Áno, ďakujem. A potom tu máme ešte zo pár komentárov, ktoré myslím si, že dovolím si ich klastrovať do jednej témy, ktorou je vlastne vyhlásenie alebo proste veta, s ktorou sa nedá tiež nesúhlasiť, že najlepšou podporou sociálnej ekonomiky je, ak štát nakupuje alebo verejný sektor nakupuje od sociálnych podnikov, takže sociálne podniky nie sú podporované len dotáciami, ale najmä stimuláciou trhu pre sociálne podniky. K tejto téme sa tu týka viacero komentárov alebo otázok, aj komentáre typu, že či Ministerstvo práce plánuje takúto podporu, myslím si, že ju aj realizuje, ale to možno, že poprosím potom o odpoveď trošičku neskôr. Ale konkrétna otázka na OECD, či proste poskytuje nejakú technickú asistenciu v sociálnom nakupovaní, v sociálnom obstarávaní pre regióny. Myslím si, že sociálne nakupovanie je veľkou témou OECD a máte aj veľmi veľa príkladov dobrej praxe. Takže téma sociálne nakupovanie a podpora regiónov. Áno. Mali sme takú práku ohľadom sociálneho obstarávania, bolo to v roku 2023 alebo 2024 a máme takú špecializovanú príručku o tom, ako rôzni členovia OECD, vrátane členovia z Európskej únie môžu využiť sociálne obstarávanie a na 100% s tým súhlasím, s tým komentárom. Keď pracujeme s krajinami, čo sa týka prístupu na trh, tak hovoríme, že sociálna ekonomika a jej subjekty tam nie sú len na to, aby záviseli od grantov a aby poskytovali nejaké služby, ktoré vlastne nedokáže pokryť verejný sektor. Samozrejme, množstvo takýchto združení a sociálnych podnikov dokážu vyplniť tieto medzery, ale určite, keď máme mechanizmus, ktorý by bol nejaký iba jednorazový grant alebo jednorazové financovanie, to potom neumožní tým sociálnym podnikom sa nejako rozšíriť, pretože takýto typ podpory neumožňuje, aby investovali napríklad do výskumu, do novej infraštruktúry a tak ďalej. Čiže čo my väčšinou odporúčame a hovoríme je, že je veľmi dôležité využiť tento veľmi dobrý mechanizmus, ktorým je verejné obstarávanie. A napríklad ja
momentálne som v Paríži a tu máme taký príklad, že nedávno sme mali olympijské hry a vláda vyhradila 25% všetkého obstarávania na sociálne podniky. To je naozaj obrovský príklad toho, ako verejné obstarávanie môže byť využité, aby sme podporili subjekty sociálnej ekonomiky a aby sme sa k ním správali k subjektom, ktoré naozaj dokážu poskytnúť aj služby, ktoré nie sú možno, že primárne službami sociálnej ekonomiky. Takže takto sa to dá napríklad využiť, to je myslím si, že veľmi dobrý príklad. Toto je skvelý príklad, ďakujem zaň. Posledná otázka, už len veľmi rýchlo, lebo už sa musíme posunúť k ďalšiemu bloku. Je tu otázka, ktorá sa týka príkladov úspešnej medzisektorovej spolupráce, prepojenia medzi jednotlivými rezortami. Myslím si, že niečo podobné bolo spomenuté aj v vašej prezentácii, ale možno, že ak viete k tomu povedať pár slov navyše. Určite. Je to vlastne tiež niečo, na čom pracujeme. Teraz v poslednej dobe momentálne sme sa pozerali na sektor starostlivosti a bývania, teraz sa budeme pozerať na sektor energetiky a školstva. A v podstate, čo by sme odporúčali krajinám je, že vždy by sme mali obchodné komory zapojiť do našich diskusí a taktiež do tých dialógov, aj keď oni možno úplne sa neprelínajú s tými princípmi sociálnej ekonomiky, ale vidíme naozaj veľký záujem aj zo strany komôr, aby pracovali so sociálnou ekonomikou, keď jej porozumejú. Čiže sektory, na ktoré sa budeme zameriavať v blízkej budúcnosti, sú vlastne energetika, bývanie a školstvo. A potom, čo sa týka tých rôznych koordinačných štruktúr, tak niekedy máme stretnutia napríklad vo Francúzsku o bývaní, keďže to je aj priorita v rámci EÚ. Máme vlastne diskusie okolo okrúhleho stola medzi rôznymi aktérmi, teda sociálnej ekonomiky, aj verejného alebo súkromného sektora. Hovoríme taktiež aj o obehovom hospodárstve a recyklácii. Ďakujem za nielen skvelú prezentáciu, ale aj reakcie na položené otázky. A teda myslím, že nám zostáva len jeden veľký potlesk pre pani Melis Aslan a ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám veľmi pekný zvyšok dňa a dúfam, že si naozaj užijete túto príležitosť stretnúť sa s ďalšími stakeholdermi z tohto sektora, pretože takéto podujatie je veľmi dôležité aj ako príležitosť na networking, aby ste zistili, čo ostatní z vás robia. Takže prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Veľmi pekne ďakujeme. A teraz je možno správny moment, my sme v podstate aj uvádzali tento blog ako prepojenie